I got a feeling this is the end. Can we just stop and start it over again? Go back in time and make a new plan. Moje milé dievčatá, moji milí chalani, tak ako každá trieda, aj vy ste boli pre mňa výzvou. Ďakujem za čas strávený s vami, za každý okamih, slovo či malý prejav lásky, ktorý sa dotkol môjho srdca a vy o tom možno ani neviete. Som vďačná za každého jedného z vás, lebo si uvedomujem, aký veľký dar som dostala. Mám každého z vás rada a ďakujem za dôveru, ktorú ste do mňa veľakrát vložili. Vďaka aj za každý úsmev. Či otázku, ako sa máte, triedna. Tešíte sa na Stužkovú? A vám, milí rodičia, ďakujem, že ste nám svoje deti s dôverou vložili do rúk. Vychovali ste skvelých mladých ľudí. 25. október 2024. Pre mnohých obyčajný deň, pre vás však výnimočný svojim významom. Do vašich pamätí by sa mal zapísať ako jedna z najvýznamnejších udalostí vášho života. Dnes, po uplynutí nespočetného množstva dní dobrých i zlých, sa tu stretávame, aby ste sa rozlúčili s érou stredoškolských čias. I don't always have the right words. It's hard to admit when I was wrong. I don't always do the right thing, but I'm trying, yeah, I'm trying. I just want for you to talk to me, tell me what you're thinking, 'cause I can tell if we're drowning or we're sinking. Talk to me, I've given you enough time. I need to know, even if it means we say goodbye. I need to know. Všetci ste výnimoční a originálni. A každý jeden z vás tu pre niečo je. Každý jeden z vás má iné poslanie, inú misiu na tejto zemi. Nepremrhajte svoj život. Želám vám, aby sa vašim životným štýlom stala práve láska a odpustenie. Tým budete meniť tento svet a urobíte ho krajším a lepším.